blízku, zastal sa aj na obrovisku. Sú to skvelé miesta šťastia, vedľa seba sú jak bratia. V obrovisku nájdeš veľa, nezabudni na priateľa. Nájdeš tu aj mivizov, zvieratiek je tam mnoho. Kozy skáču na ploty, čakajú furt dobroty. Vysmednuté prasa, peruje tu fasa. Veveričky unavené, do kútka sú skrúcené. Aj alpaky roztomilé, od krapka sa dajú hrie. Jak rozárka z topoložky. Rozárko, ty myslíš? Co sa tak mocníš? Dostaneš tu aj fajné kávy. Chceš si zmeniť profilovku, vyfoť sa na obrovom stolku. Drevenice tu romantikou dýchajú, obre sochy ťa ku sebe lákajú. Je tam veľká zola, fakt tu strácam slova. Sú tam vtáče príbytky, dinok režimen vám želá skvelé zážitky.